Ahojte všetci, moje meno je Kevin Gál. Vítam vás všetkých tohto krásneho miesta. V dnešnom videu máme pre vás pripravené prezentáciu noviniek od firmy Black Cat Fishing. Takže všetci sumčiari, všetci fanúšici Black Cat, máte sa na čo tešiť. Poďte sa s nami pozrieť na novinky. Tých noviniek je ozaj veľa a my sme si pre vás pripravili pár z nich. Poďte sa s nami na ne pozrieť. Na začiatok sme si pre vás pripravili noviniek z radu kompletnej taškoviny, tašky od firmy Black Cat. Máme tu vodotesné, vodeodolné tašky, ktoré slúžia hlavne do nejakého nepraznivého počasia. Viem si to pekne zrulovať a mám veci chránené proti dažďu, vode, veľmi osvedčené do člna alebo do nejakých náročných podmienok, niekde, kde je blato alebo podobne. Tašky máme vo viacerých veľkostiach, rôznych variantách veľkosti a tie varianty nájdete na našej stránke. Je ich veľa, nejdem to tu presne všetko popisovať. Čo by som vyzdvihol, sú taktiež tieto Cat Seal tašky, EVA tašky, veľmi populárne tašky, čo sa prebralo z kapráriny, takže niečo ako od Foxu, Aquosky, ale v firme Black Cat. Takisto sú v dvoch variantách, 30 litrov a väčšia 50 litrová s vrchným, pevným, takým ako možno využiteľným ako stolíkom, či už do bivaku alebo podobne s krásnym logom Sumca. Čo mňa veľmi potešilo aj osobne je táto taška a ako mnohí možno tušíte, je to taká termotaška na nástrahy, či už na červíky, že si tam dáte nejakú zmrazenú fľašu, čiže viem udržať tú živú nástrahu dlhšie, ale samozrejme aj nepodstatná vec, alebo respektíve v neposlednom rade na potraviny, keď idem na nejakú kratšiu výpravu, tak tu viem udržať nejaké potraviny dlhšie, takže tomuto som ja veľmi rád. Určite si túto tašku ja sám osobne kúpim. Samozrejme sú tu aj tašky ako cestovné tašky v takomto menšom prevedení, malá, kompaktná taška s pekným pelstrovaným pruhom cez pleco, takže super. Takisto sú vo viacerých veľkostiach tie cestovné tašky. Môžem ukázať aj takúto väčšiu, už keď idem na nejakú dlhšiu výpravu, potrebujem tam nabaliť nejaký zimný komplet a viacero nejakého oblečenia. Keď som niekde fakt v divočine na dlhšiu dobu a nemám tu možnosť, tak táto veľká robustná taška zase s viacerými úložnými boxami a širokým popruhom cez pleco. Je to ozaj veľká robustná taška. Ďalej od tých tašiek môžem prejsť ešte k takémuto štýlovému ruksaku alebo baťohu na plece. Idem na nejakú krátku výpravu, na nejakú bižutériu, nejaký peračník, takže takisto fajn. Zo spodu je tam taká EVA tiež, aby keď položím do vody alebo do niečoho mokrého, aby mi to hneď nepremočilo. Takže to je k tým taškovinám. Od tej taškoviny alebo od tých EVA bagov rovno prejdem k našej novinke, veľmi dlho očakávanej, takejto veľkej EVA taške. Je to XL box na nástrahy. Z vrchu je komplet zipsovanie. Je to ozaj robustný materiál, takže vydrží s popruhmi na prenesenie, to znamená na premiestňovanie nástrah, na manipuláciu s nástrahami. Čo je výhoda, keď aj mám v tom nejaké nástrahové rybky, ten materiál mi tie rybky nepoškodí ako nejaký klasický plast. To EVAčko je pre tie rybky nástrahové oveľa vhodnejšie. Tuto z boku mám miesto na okysličovač a takisto tu z vrchu mám miesto na hadičku na okysličovač dovnútra. Hneď prejdem k ďalšej novinke a tu mám hneď vedľa. Je to náš nový okysličovač od firmy Black Cat. Je plne na baterky, takže žiadne káble, nenosím
nabíjateľný vlastne a rovno môžem ukázať, neviem, či to tam bude vidno, ale pekne, úplne jednoduchá vec, kompaktná a môžem prevážať nástrahové rybky. Tak, čo mňa osobne asi najviac potešilo zo všetkých týchto noviniek a toho sortimentu od firmy Black Cat je tento peračník na nadväzce. Konečne je tu renovovaný, kedysi sme mali v portfóliu tie peračníky, ale teraz tu máme takúto novinku s takýmito boxami, kde si viem pekne umiestniť nadväzce z flowcarbonu. Krásne si to takto zabalím, kompaktný, super vec. Za mňa toto musí mať každý sumčiar, pretože určite to všetci poznajú, ktorí to nemajú. Keď človek dá tú montáž dole, motá sa to, celé je to zamotané, človek to má niekde v nejakom boxe, ale toto ozaj ušetrí veľa času a aj energie potom s rozplietaním nejakých tých montáží. Takže tento peračník takisto určite je vec, ktorú si zadovážim. A čomu som ešte strašne rád, sú tieto plaváky, za mňa najlepšie plaváky na sumce. Prečo? Pretože vnútri tu je taká gumička, taká bužírka, není to také tvrdé, viem tam dať svietiace svetlo, pekne mi to tam drží a hlavne sú trvácne a dlho vydržia. Ozaj tieto plaváky, mám ich roky, znovu k nám prišli späť do sortimentu, nejsú to novinky, ale opäť sme ich zaradili do nášho portfólia a veľmi sa na to teším. Tých noviniek, ktoré sme si pre vás pripravili, je oveľa viacej. Ja som vyzdvihol len niektoré z nich, ktoré ale nesmiem zabudnúť vyzdvihnúť, je naša séria prútov Freestyle. Najpopulárnejšia séria prútov podľa mňa na trhu vôbec. Black Cat Freestyle, to hovorí samo o sebe, žlto-čierne prúty, odjak živa boli topka v svete sumčiariny. Teraz tu máme komplet sériu Freestyle prútov v rôznych veľkostiach, gramážiach, či už privlačové prúty, alebo prúty na trhačku bojkovým systémom, alebo prúty na aktívny lov, vertikálky. Vyzdvihol by som určite ten top model, za mňa Freestyle Bank 280, konkrétne bankový prút, lov na trhačky, za mňa úplná topka, pevné, robustné očka, kvalitné spracovanie a určite prúty, s ktorými ma uvidíte najbližšie sezóny loviť. Takisto spomeniem ešte také komba, ktoré sa ich firma Black Cat pripravila. Je to vlastne taká pre ľudí, ktorí sa zoznamujú so sumčiarinou alebo chcú začať so sumčiarinou. Je tam navíjak plus prút plus šnúra za veľmi priateľnú cenu, čiže človek príde do rybárstva, do predajne a rovno odíde s top kombom pripraveným na lov sumcov. Takže pre všetkých možno začiatočníkov, ktorí skúšajú alebo sa chystajú takýto kombo set, máme pre vás pripravený. Teraz sa nachádzame pri sekcii oblečenia. Novinky pre Black Cat sú ozaj zo širokej škály. Bundy, mikiny, trička, fakt široká ponuka noviniek od oblečenia. Ja, čo ocením hlavne, je táto bunda znútra zateplená na zips. Je to takého príjemného materiálu, ten materiál určite všetci poznáte. Je to taký jemný fleece a čo vyzdvihnem na tejto bunde sú zipy, nepremokavé, neprefúčia, také tie kvalitné zipsy, ale čo aj ja ocením je, že tá bunda je predĺžená. Je predĺžená, to znamená, neťahá mi na kríže, viem si sadnúť, mám to rád, keď to mám dlhšie, človek keď sa niekde prehne na člne, fúka, je zateplená, takže je do takého teplejšieho počasia, takže za mňa určite fajn. Takisto je to bunda, ktorú určite
ma v nej niekde uvidíte na nejakej výprave alebo v nejakom videu. Ďalej si pripravila firma Black Cat aj takéto oblečenie. Je to bunda, ktorú nemusíte nosiť len na ryby, ale aj na nejaké mimo voľnočasové aktivity. Je to veľmi príjemný materiál, pekná. Určite, keď si ju dám niekam von, idem, takže nemusí to byť len konkrétne na ryby. A takisto tiež, čo je taký môj favorit, je táto fleeceová. Je to taký môj obľúbený materiál, určite ste ich videli aj niekde u mňa na videách, že tento materiál teplúčky, hrejivý na takéto jesenné obdobie, ale už aj na trošku zimšie. Ozaj ten materiál je taký hrejivý s kapucou. Čo oceňujem na všetkom type oblečenia sú vždy vrecká na zips. Som na vode, na člne niekde, viem, že si zazipsujem, niekde sa pohnem, mám tam ten telefón niekde vo vrecku alebo nejaké kľúče, takže vrecka na zips, úplne super. Takže tú zateplenú bundu, ktorú som vám teraz ukazoval, je aj v variante nezateplená, takže takáto fleeceová, veľmi príjemný materiál, čiže super. Ja nemám čo dodať, to portfólio toho oblečenia od Black Catu je ozaj veľké z tých noviniek, čiže či už aj tepláková súprava, máme dva druhy teplákov, jedný s zosílenými kolenami a zase so takým spevnením na zadnej časti. Keď som zase na člne, ráno je nejaká rosa, sadnem, nemám potom s prepáčením tú zadnú časť hneď mokrú, takže tie máme tu, tie tepláky, čiže tie novinky ozaj stoja za to, ozaj je to prepracované a ja nemôžem len nič povedať, že sa teším na to, keď tieto novinky prídu a budeme ich môcť všetci spoločne užívať. Tých noviniek, ktoré si pre nás firma Black Cat pripravila, je ozaj veľa. Vo videu sme vám zhrnuli pár takých, ktoré ozaj stoja za to. Samozrejme, to portfólio je široké, keby sme ich tu mali všetky vám zobrazovať, to video by bolo veľmi dlhé. Takže všetkých takto pozdravujem z tejto krátkej prezentácie a dúfam, že sa vidíme niekde pri rybách. Čaute.